Ležatá osmička vyjadruje nekonečno a presne v tomto duchu s nekonečným množstvom podujatí oslávil Wellness Hotel Patince svoje 8. narodeniny za asistencie príjemného počasia a plnúčičkého hotela spokojných hostí. Prevažnú časť klientely tvorili rodiny s deťmi. Práve tomuto sa prispôsobil aj celodenný a celovíkendový program. Každé ráno začínalo spoločným sledovaním premietaných rozprávok, nasledovali raňajky s velikánskou rybkou Flipim, nechýbali tvorivé dielne, detské kútiky, skvelí animátori, súťaže rôzneho druhu, maľovanie na tvár, šašo či zvieratká. Vyhliadkovú plavbu tradične obľubovali všetky vekové kategórie. Prekvapením bola vysoká úroveň bábkohry Budkáčik a Dubkáčik priamo pri vonkajších bazénoch, no a záver večera patril detskej mini disco show. Aby si aj dospelí prišli na svoje, organizátori pripravili diskotéku pri vonkajších bazénoch s penovou párty. Narodeninová oslava gradovala v sobotu v noci ohňovou show a vyvrcholila krájaním obrovskej narodeninovej torty pre všetkých. Samotné krájanie narodeninovej torty predbehla pastva pre oči, módna prehliadka v plavkách. Speváckym prekvapením sviatočného víkendu bolo vystúpenie Márie Čírovej, výherkyne Coca-Cola Popstar. Tento víkend sme vo Wellness Hoteli Patince oficiálne otvorili letnú sezónu a už tradične ako každý rok sme túto príležitosť spojili aj s našou narodeninovou oslavou hotela. Tento rok je to už vlastne tomu 8. rokom. A počas tohto víkendu a tohto podujatia sme pre našich cenných hostí pripravili bohatý animačný program, penovú party, romantické nočné kúpanie, ktoré už asi aj v regióne isto dobre poznajú, grilovacie večery pri cigánskej muzike. Taktiež zajtra bude ako na každej tradičnej narodeninovej party aj krájanie narodeninovej torty. Pri tejto príležitosti by som aj rád využil možnosť poďakovať sa všetkým našim cteným hosťom, ktorí nám po takúto dlhú dobu zachovajú vernosť a radi sa k nám vracajú. Týmto by som chcel povedať, že je to pre nás taká výzva aj do budúcna, aby sme svoje služby naďalej zdokonalovali, zlepšovali, aby sa u nás minimálne niekoľko tých 8 ročí ešte tu cítili komfortne a veľmi príjemne. Ďakujeme veľmi pekne za dôveru a za návštevu.